Pozdravujem priatelia a vítajte pri ďalšom videu. Rok 2019 znamenal pre značku Waffes Creative Production veľmi veľa. Začiatkom roka 2019 mi volal jeden človek, ktorý mi volal s tým, že či vieme realizovať aj priame prenosy. Ja som vtedy povedal, že nevieme, však som mal iba jednu kameru a nejaké to príslušenstvo. Následne som sa s ním osobne stretol a videl som takú víziu, takú možnosť, že nerobiť iba len tie svadby, ale ísť niekde vyššie. A vo februári 2019 som robil jedno z najťažších rozhodnutí, kedy som sa rozhodol investovať niekoľko tisíc eur do novej techniky, do techniky, ktorá vie realizovať priame prenosy. V tom čase to bola pre mňa nová skúsenosť, niečo nové, ale rozhodol som sa ísť do toho a sme spolu začali vytvárať nový tím ľudí, ktorí mali ten istý cieľ a ten istý záujem ako ja. A ako ten čas plynul v tom roku 2019, robili sme niekoľko prenosov, čo sa týka zastupiteľstiev, kultúrnych podujatí a môžem povedať, že v tomto smere som sa ja ako človek našiel. Mali sme veľké vízie, veľké plány a samozrejme sme mali aj nové projekty, ktoré mali byť v roku 2020, na ktoré sme sa veľmi tešili. A rok 2020 bol taký, ktorý nikto nechcel mať.